No, vrátime sa teda ešte k tomu MDŽ. Tam sme začali. Ak chcete svoju milú pozvať na MDŽ niekam na večeru, máme pre vás tip. Počúvajte. Podnik The Lucky Restaurant v indickom Ahmadabáde blízko je medzi zákazníkmi mimoriadne populárny. A to aj napriek tomu, alebo práve preto, že sa tam stoluje medzi ozajstnými hrobmi. Reštaurácia totiž stojí na mieste bývalého cintorína, čo však jej majiteľ zistil až potom, čo si ten daný pozemok kúpil. Toho však neodradilo. Hroby zámerne nezakryl, keďže predpokladal, že by sa z toho mohla stať vyhľadávaná atrakcia. A nemýlil sa. O zákazníkov nemá núdzu a na večeru medzi hrobmi si treba rezervovať miesto niekoľko dní dopredu. No, musím začať tým, že ja som bol v Indii, ale aby sme si rozumeli. Ja sa nechválim, ja sa sťažujem. Jesť v Indii na cintoríne je jedno normálne podujatie, kde naozaj, keď tam budete jesť, tak oveľa horšie miesta ako cintorín. A kde sa oplatí jesť na cintoríne, je Mexiko. Teraz sa nesťažujem, teraz sa chválim. Oni tam majú taký sviatok Dia de los Muertos, kde sa všetci zídu na tých cintorínoch a popíjajú, veselia, tancujú. Každému odporúčam, nechoďte na MDŽ do Indie, choďte do Mexika, prosím. Dobrý tip, dobrý tip. Niektorí, ale aj u nás, niektorí poslanci nie sú spokojní s tým, čo im varia v tej parlamentnej reštaurácii, že je to jednotvárne a tak. A jeden poslanec, nebudem ho menovať, lebo ho všetci dobre poznáte, chcel si tak zmeniť šmak, tak navštívil blízku reštauráciu, išiel tam a povedal čašníkovi, prosím vás, nechcem to, čo majú v tej parlamentke, čo by ste mi tak odporúčali, niečo také iné. A ten čašník sa zamyslel a povedal, hádam mozoček. Mňa najprv ma zarazilo, že ako niekto môže kúpiť pozemok a nevšimne si, že sú tam hroby. To je také zvláštne, nie? Lebo to človek vidí však. A po druhé, Milan, ono... Ja len ti skočím do toho. No, v Bratislave robili most a nevšimli si, že je tam synagóga. Áno, tak môže sa to stať. No. Ale keď si uvedomím, že naozaj ísť na MDŽ, na cintorín, sa vyrozprávať a zobrať tam aj svoju milú, ako si hovorila, máte jednu obrovskú výhodu. Môžete čokoľvek povedať, a nikto neprotirečí. Nikto sa neozve. Máte pravdu. No, ale sú aj lepšie miesta a to sú MDŽ, čo organizuje Smer, lebo tam dostanete aj zajesť. Myslíš tú rúžu? Ale sú to zvláštne trendy toto, že už sa chodí jesť na cintoríny. Dokonca ja som čítal o nejakých týchto, čo chodili na cintoríny aj normálne, že na rande a dokonca tam vykonávali aj veci, ktoré bežne vykonávame doma v spálniach. A pri jednom pánovi sa stalo, že ho pritom seklo na tom hrobe. Tak ho museli odviesť do nemocnice a takto. A chudáčisko, jak tam sedel, tak ten lekár tak hovorí, že toto, tak mi to nesedí. On, že čo mám nesedím? Tak nesedí mi to, však tento typ seknutia v krížoch, že koľko je máte rokov? A hovorím, však 34, však tam máte moju zdravotnú kartu, nevidíte, kedy som sa narodil, ale doktor, však dobre, no, ale na ryti máte otlačené, že zomrel v 64. Ja neviem, kvôli tomuto sa trepať do Indie. Ja poznám v Bratislave zo pár reštaurácií, hej, že keď si tam dáte večeru, tak môžete ísť rovno do hrobu, hej, že to sa nemusím trepať až do Indie kvôli tomuto. Ale nechcem takto končiť, živšie by som chcela. Páni, nezabudnite na to MDŽ, hej, v piatok, lebo nejakú kytičku, nejakú večeru, nejaký darček a tak ďalej. Opiť sa nezabudnite. To nie, to radšej nie, lebo keď zabudnete, alebo ako Olga hovorí si, dáte viac ako treba, tak vám tie ženy to budú vyčítať.
celý rok až do ďalšieho MDŽ a to vás takisto môže priviesť do hrobu. Živšie som chcela. No, v každom prípade vám ďakujeme dnes za pozornosť. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dovtedy veľmi dobre.